V sobotu sa uskutočnili komunálne voľby. Ich priebeh a výsledky mapujeme v nasledujúcej reportáži. Volebné miestnosti sa otvorili o 7 hodine ráno. Voľby sú v podstate pokojné. Jednotliví voliči chodia pravidelne a pomerne je slušná účasť už. Hneď, ak sme otvorili, o 7 bol prvý volič. A potom postupne do 8 už sme mali 60 voličov. Tá účasť by mohla byť aj vyššia momentálne, tá účasť je okolo 20%. Zo začiatku prichádzali starší ľudia, teraz snáď po obede sa trošku omladil ten potenciál voličský, tak predpokladáme, že aj tá mladšia generácia sa ešte dostaví. Do volebných miestností občania prichádzali postupne. Tak to je moja povinnosť, ísť na voľby. No, musím sa priznať, že som prišiel z Prahy, bývam v Prahe, ale som občanom mesta Popera, takže myslím si, že nejaká zmena by bola, aby sme sa hádam mali lepšie všetci. Určite nie len preto, že to je povinnosť občana, ale preto, aby som tam mal ľudí, ktorých predpokladám, že sa dá niečo od nich očakávať. Kým o post primátora sa uchádzali 4 kandidáti, o poslanecký flek bojovalo 149 Popračanov. Jednoznačne viem, koho chcem voliť. No, uvažoval som dlho, ale nakoniec som vybral. Myslím si, že hej, bol jednoznačný. Vo svojom rodnom meste odvolil aj prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. Spoločnosť mu robila manželka a syn. Ja mám rád toto mesto. Prežil som tu celý život a pokladám za prirodzené, že každému, komu záleží na osude svojho mesta, mestečka, dedinky, dnes príde voliť. Takže aj ja som dnes prišiel, tých kandidátov, keďže poznám, takže volilo sa mi relatívne ľahko a jednoducho. Každému, komu záleží, mal by prísť. Máme niektorých fantastických starostov, primátorov, treba ich podporiť, aby ostali ďalej vo funkciách, ale sú mestá, mestečka, dedinky, ktoré vyložene potrebujú zmenu. A najhoršie skutočne je tí, ktorí voliť nejdú a potom len hundru. V Poprade pristúpilo k volebným urnám 35,55% voličov. Najbližšie 4 roky bude Poprad zastupovať Jozef Švagerko. A dúfam, že budú teda občania spokojní a s poslancami aj s primátorom.